Tak nám okrojí další požadný útok. Hoda nikomu nazví, dvorníky. Babi. Hoda už nám jde do mašiny. Babi, opustil základu. Velká škoda, tam nám vypala průjca, ale treba to dokončit, netreba sa vzdávať. Myslím, že aj toto si zaslúži potlesk, lebo páty to dobojovali dokonca, aj keď tie vyslovy časie 29, 29.